Čaute ľudkovia, vítam vás pri novom videu. Toto video je hlavne pre sledovateľov Instagramu, keďže som vám tam slúbil, že keď tam bude 1000 sledovateľov, tak vám odoznám video, v ktorom budem prežívať niekde v lese úplne bez ničeho, bez oblečenia, bez topánok, bez nejakého vybavenia. Tak som si zobral takéto kraťazky, samozrejme mám na sebe aj topanky, ale chcel som ísť bosy až tu hore, lenže naši krčmoví inžinieri vysypávajú cesty stavebným odpadom, takže výlet by sa skončil skôr ako by som tu došiel. Takže tu sa vyzlečiem, vyzujem a pokračujem. Jediná moja pomôcka bude nôž. Mám tu ešte nejakú powerbanku, statív, foťak, ďalekohľad. Keďže chcem dneska nafotiť aj nejaké hviezdy. Dneska bude celkom fajné hviezdne divadlo. No a znova som mal na výber buď voda, alebo pekný výhľad. Tak som si vybral výhľad. Takže opäť som bez vody. Ešte som sa stihol dole v potoku napiť. Ale ak sa mi tu nepodarí zohnať vodu, ak som v prdeli. Bedný do rána. Tak poďme na to. Začať nejaký prísrešok, oheň a to de. Ja už som nahý a bosý. A idem si nachystať nejaké drevo na prísrešok. Ale s prísreškom sa moc kakať nebudem, pretože všetko mi trvá extrémne dlho. Keďže som bosý a nemám tu žiadne nejaké vybavenie. Tak prísrešok odflaknem a základ bude spraviť oheň. Je to strašne nepríjemné chodiť tu bosy, všetko tu pichá, je to tu samý pichľač, bodľak. Nemám tu sekeru ani pilku. A je tu žilava. Mama. Pôjdeš? By šlo. Je na čase niečo na večeru si nájsť. Toto je krasovlas bezbyľový, sa to tuším volá. Je to taký bodľak. A naše staré mamy to používali aj ako liek. Korene z toho sa používali. A toto, tento kvet, by mal byť jedlý. Takže budeme mať nejaké to jedlo. Keď sa to očistí. Úplne hladný. Tak som si všimol, že tu rastú majinky. Tak čo si ka chytro naobieram.
hodím do úst a pokračujem v tom najhlavnejšom, a to je založiť oheň, čo sa trošku obávam, či sa mi to podarí, dúfam, bo bez ohňa by som tu nechcel byť. Bez ohňa, bez oblečenia, bez všetkého. Že takým spôsobom sa dá vyrobiť špagát zo žihlavy. Ale na to, na čo chcem využiť, neviem, či bude postačujúci, ale vždy je tu plán B. Špagát v ryti. Naposledy som zistil, že pečené chutia odporne. Vyskúšame, ako to chutí živé. Pre Kristove rady, ja som debil. Neviem, či to špatné, oni chutia ako trava. Akorát tie nožičky sú nechutné. Dá sa to! No, síce som zistil, že svrčky sa dajú jesť, ale aj tak to nie je nič pre mňa. Radšej by som si dal nejakú divinku. Ale to nemôžem. Tak si dáme trošku vegetariánskej stravy. Ale to pícha. No keď to takto ošupeš, tak ti vznikne z toho taký, ani neviem, oriešok, alebo ako by som to nazval, vlastne to je kvietok. Tieto pupenie musím dať preč. Bože, prečo musí byť všetko také ťažké? A po celej tej námahe ti ostane takýto kúsoček. Ale
ale nemá to skoro žiadnu chuť. Aspoň čo si prejem. Hladný, smedný, ale mám kde prespať a základ, že mi horí oheň. Znači v týchto ročných obdobiach je to úplne v pohode. Dajú sa nazbierať rôzne lesné plody, maliny, čučoriedky, černice, lieskové orechy, proste čo ťa napadne. Tak už je polnoc. Ja ešte stále robím časozbery. Fakt pekné časozbery. A momentálne vám už asi nemám čo ukázať. Môžem vám tak hovoriť akurát o svojich pocitoch a to si asi viete všetci predstaviť sami, ako sa tu cítim. Je tu celkom zima, tak sa stále chulím ku ohníku a mám posledné drevo, to tam nahádžem a pri takom poslednom teple si skúsim chvíľu pospať. No a na dobrú noc vám poviem takú indiánsku múdrosť, ktorá sa mi páči. A znie to tak, že zem sme nezdedili od našich rodičov, ale požičali sme si ju od svojich detí. A tie slova sa mi veľmi páčia, lebo sú rozumné. A tiež chcem spraviť niečo preto, aby moje deti zažili takú krásnu prírodu, ako zažívam ja. Tak ak sa do rána nič nestane zaujímavé, tak sa vidíme až ráno. Takže je 5 hodín ráno a takto krásne tu svíta. Nádhera. Ja sa musím stále hýbať, pretože už nekurím a je tu zima. No aj by som kuril, ale chcem pozrieť, jaká zver tu chodí, tak som potichučky a nesmradím tu. Tak ja už som na konci svojej cesty. Už iba čakám, kedy sa mi úplne vyčistí pramienok a konečne sa napijem. Ja som sa tam trošku ráno nalízal, doslova nalízal rosy, ale to nestačilo. No a čo k tomu povedať, v noci bolo nejakých 14 stupňov, to bolo celkom fajn, pri tom ohníku to bolo v pohode. Vietor nefúkal, takže dalo sa to vydržať, nebolo to nič strašné. Akurát čo som sklamaný, že nebolo viacej zveri ráno. Ja som ani od nejakej 3. 4. tak nejako som prestal kúriť, proste aby som to tam neplašil. A čakal som, že tá zver sa bude vracať. Čosika sa vracalo, ale bola to bieda. No a ďakujem vám za tú tisícku na Instagrame. A ďakujem všetkým, že ste si pozreli video až do konca. Teším sa ráno, čaute.